Dobrosrdečnosť a láskavosť ťa dostane do píče. To je všetko, kde ťa dostane. Na keď ty potrebuješ silu a priebojnosť, lebo silný a priebojný chlap dostáva rešpekt a uznanie od spoločnosti. Rešpekt ťa dostane ďaleko. Rešpekt spôsobí to, že tvoje slovo a tvoje priezvisko niečo znamená. Rešpekt spôsobí to, že ty dokážeš potiahnuť struny vo svoj vlastný prospech a benefit. A ľudia to odmietajú, pretože z toho nebenefitujú. A stále tá spodina, ktorá nedokázala v živote nič, ťa bude ťahať dole. Lebo ty, keď chceš byť dobrý človek na tejto vyjebanej planete, musíš byť chudobný. Lebo ty nesmieš byť schopný prežitia. Lebo ty nesmieš chcieť viac od života, než nejakú minimálnu mzdu a ledva prežiť. A takto to vníma spodina. Pokiaľ ťaháš s nimi za jeden provaz a pokiaľ nasleduješ tie isté pravidlá ako oni, si fajn, si akceptovaný, ale ako náhle ty začneš vyzývať tieto teórie, presne táto spodina ťa začne ťahať späť medzi nich. Ticho buď, zaraj sa do stáda. Tieto myšlienky a tento hľud zabiješ. V momente zabiješ, čapneš potom ako muche. Drž piču. Zaraj sa naspäť do stáda, ja kráčam svojim životom sám a ja určujem, ktorým smerom tento život